Druhé stretnutie na multimediálnym performansu Jarusin jesm bul i bum započalo so predstavianjem dielnosti novinára Slavka Vinaja, ktorý pre prikaz seriálu Keresturských krížoch ukázal ljemčastočku svoje prihylnosti ku poetskému vyražovaniu. To čarivné tvorenje novih švetoh, jaké môž tvoriť u poeziji, tu som našol, ďakujúci mojemu pajtašovi i kolegovi, najbarže Igorovi Petričevičovi, s ktorým sme še prez roky upoznali i jednostavno vidim, že on pochopil toto, co ja ľubim i co doživljujem, keď daco pravim nejakú emisiju. I zo spolslova už neška, keď pôjdeme na terén, ja keď so s ním robím, ja znam, že to bude to. I že še môžeme vyražiť i na to umetnický spôsob. U druhej časti nastúpil band, ktorý za to tu nahodu navolaný Ruten Trash Orkestra a u trecej vyvedzený performans Jarusin jesm bul i bum po tekstu Zvonimira Pavloviča. To je akýsi môj text, ktorý glumecká improvizácia na tagolani beskonečný rozvárky, bešedy, ktorí môžu tirvať po jednom vyhľadovanju i 14 hodiny. Jak ideja može da komu poslužiť, keď nás uopšte da kto patri posle toho, že bolo i dosť boljaci kojaki vyjavi i také podčas programi. Keďže da kto chce, môžu sebi napraviť nový festival u nejakým našim malým meste o beskonečných bešedoch najoboria Guinnessov rekord. Ja im budem podzakovný. Prostori Ruského kultúrneho centru vše otvorení za novi stretnúca i slučovanja. Šlidujúce bude 25. novembra na ročným koncertu, gde še občekuje tiž veľké číslo na ščiviteľoch.